Lekárka, ktorú mala Veneta, ju posunula nielen v tom zmysle, že začala dôverovať tomu, že sa môže vyliečiť, ale aj vlastne v tom, ako ďalej nastaviť ten svoj život, to svoje smerovanie. Keď vlastne museli ukončiť liečbu, pretože už mala také vedľajšie účinky, že by zabili Venetu tie a nie samotná liečba, tak je to veľmi pekne v tom videu povedané, že keď sa spýtala lekárky, že čo má vlastne ďalej robiť, ako má ďalej s tým žiť, tak ona jej povedala, že učte sa byť šťastná. Hej. Pre niekoho by táto veta neznamenala, nie že nič, nerozumel by, čo tým ten lekár myslí, ako sa má učiť byť šťastný, ale Veneta tým, že tej lekárke dôverovala, tým, že mali vytvorený vzťah, tak to zobrala ako niečo, nad čím sa naozaj zamyslela a začala analyzovať spätne ten svoj život, kde mala také tie miesta, ktoré ju naozaj oberali o šťastie zo života. Uvedomila si, aké problémy mala v partnerskom vzťahu, čo všetko musí zmeniť. Čiže ona sa postavila k tomu, z môjho pohľadu, ako urobila si jednu perfektnú seba terapiu, najskôr seba analýzu a potom začala tvrdo šlapať za tým, že to, čo vedela, že v jej živote jej robí problémy a nezvláda to a deprimuje ju to, tak to začala z toho života vyraďovať. A myslím si, že toto jej veľmi pomohlo. Našla si svoju životnú filozofiu a tá práve vychádzala z toho, že v živote človeka je príliš veľa utrpenia a mali by sme sa snažiť o to, aby sme žili šťastnejší život. A myslím si, že toto ju úplne ako perfektne nasmerovalo k tomu, že Veneta dnes nerieši, čo bude s jej chorobou, či bude zdravá, koľko bude žiť. Ona rieši, čo je tu a teraz. Aký problém prináša tento dnešný deň a nie to, či sa mi choroba za pol roka alebo za rok vráti. A myslím si, že toto je úplne perfektné. Samozrejme, nie každý pacient je takto nastavený a to je to dôležité, že každý máme tú svoju cestu. To neznamená, že toto, ako to robí Veneta, funguje každému, alebo že to pomôže každému toto obdobie zvládnuť. Toto je jej cesta a možno niektorí sa v nej nájdu. Minimálne by to mohlo ľudí posmeliť k tomu, aby si každý hľadal tú svoju cestu.